Čaute ľudia, vítam vás u nového videa ze hry Brawl Stars. Dneska, ako vidíte, som tu s Luxim. Takže už som ho invitol, takže poďme si teda zdať na neho, ako aj v minulom dielu. Takže aj ďakujem veľmi ľudia, už mám od vás 8 lajkov, ďakujem, ste neskutoční, dokonca ešte aj som videl komentári, ďakujem vám ľudia, ste neskutoční. Tak, poďme si dať prvú hru. Tam ready, ešte čakám na Luxiho. No, daj ready. Niečo mi píše, nebudem to všímať. Poďme teda hrať. Nevadí. Daj ready. Čo? On to líval? On to líval. No nevadí, tak skúsime Adamixa. No, tak. Tak už mám na neho. Poďme teda si dať prvú hru. Som tu s Adamixom už. S Adamixom už? Áno. Som tu s Adamixom, tak poďme si dať tú prvú hru, už ideme. Tak. On si dal EM-sku, máme prvý power, tak ideme tu dole si zobrať. Dobre, už máme 2. Tak, kde je Adamix? Dobre, tam je hore. Tak, toto je moje druhé video, to som hovoril. Takže, poďme sa venovať hre. 4 powery. Dobre, poďme, idem za ním. Alebo počkám tu na stred. Tu je nejeden tik. Nie, zabijem, dám tu Bibi. Poď. Nie, poď. Poď Bibi. No nevadí, tu Maxu skúsim Dobre, toho tika dám. Dúfam, počkať. Tu Penny. Nevadí, tik, poď. Dobre, Adamix tu je. Dobre, poďme na ňo. Ako furt sa tu bavíme iba o tom tikovia, tých, oných, čo tu je. Poďme ešte toho tika. Dobre, netrafilo nás to. A Nani je tu, Nani. Čakaj, on to na mňa bude chcieť dať. On sa trafil, dobre, Adamix tam niekoho zabil. Toho Broka. Toho Naniho tam dám. Dobre, dal som Naniho, máme 14 powerov. Zdá sa, že to máme win. Adamix dal posledný kill. No dobre, ešte tam aj poslal pin. Dobre, tak neviem, ešte dneska nebudeme kupovať oferky. Poďme sa do shopu, mám 49 gemov. V Brawl Passi som si ich ešte mal 20, tak som si ich zobral. A čakáme, kým tu bude nejaký megabox v tom shope. Alebo nejaká oferka. To sú nejaké iba powery. To je zatiaľ kupovať nechcem. On si dal Franka, tak poďme si dať ešte jednu hru. Tak, už ideme. Ľudia, ešte neskutočne. Ešte raz to hovorím. Ďakujem vám. Tak, je to druhá hra. Hneď sa toto odstrelíme. Dobre. Tak, poď. Toho Barleyho dáme. To hneď. Dobre, je po ňom. Toho Boa. Ten Bo tam už špinuje. Piny tam nám dáva, myslím. Dobre, on ho tam dorazí. Doraz ho, alebo počkať. Ja som sa neskryl do kríku, teraz ho tam niekto... Ale nikto ma nezabil, kým som to šoféroval. No ale aj Adamix sa niekto zabil, takže v tom prípade zdrhám. Tu je Daryl, ten je pre nás dosť nebezpečný. A všetci po mne... Prečo všetci po mne, idú po mne furt. Všetci. Ja mám ľudia také nešťastie. Počkať, idem tu do kríku, do krovy, myslím. Tak, to som zobral, idem tadeto. Dobre. Poď. Tuto, dobre, Adamix ide. Poď ešte toho Daryla. Dobre, máme tu
Prvé miesto, druhé. Tak, teda, aké druhé miesto, čo tu treba? Áno, druhýkrát prvé miesto. Prepačte ľudia, ja som taký oný. Dobre, tak, už sa blížime k 25. Tyru. Tam nás čaká Big Box. Ako dneska získame, tak si ho hneď otvoríme. On je player, ja som player, tak a ja mu to pošlem. Thanks. Dám. Dobre, ale mohol by som... Nie, nechám si tohto. Alebo nejaký quest tu nemáme. Nemáme tu náhodou nejaký quest, sa kúknem. Na tu Shelly, 3 hry zo Shelly. To by som dal, tak si uberiem. A poďme dať. Mám na 20, 13 brawlerov mám na 20. Tak dobre, poďme ďalej. Máme tu tretiu hru. S Adamixom. Inú ešte nejakú hru. Na budúci diel, to bude asi tak zajtra, budem s Luxim. Ako plánujem natáčať aj nejaké iné hry, ale ešte som nezistil aké. Takže zatiaľ ten Bravel nám celkom ide. Takže som mŕtvý, nie! Nevadí, poďme, no pekne. 3 prvé miesta, počkať, dve prvé miesta a potom 5. Toto fakt nemuselo byť. To fakt nemuselo byť. Skúsime toho Luxiho. Dobre, nie. Poďme, no necháme ten duo showdown. On si dal bula. Čo? Počkať. Dal som exit a nech si on pekne dá, mu tak poviem. No mohol by si dať Sandy. Dobre. Ja ešte len na tomto účte nemám. Daj tu Sandy, please. Dobre. Má tam Sandy. Počkaj. Jaj, bože, to som čo urobil. Je 12 hodín a 23 minút. Ste vedeli. Som vám ukázal. Dobre. Tak. Dobre. Ešte si dáme túto a potom ešte jednu hru a to bude koniec dnešného videjka. Alebo budem aj streamovať, ale hneď. To som už hovoril aj v prvom videu. Toto video už bude také 10 minútkové, áno. Adam Mix, poďme sa tu vystreliť. A hneď tu Róza, pekne, zdechni. Škoda, že sa nedá vystreliť naspäť. Dobre, Adam Mix. Hovorím, Adam X. To vravím. Nie, on zomrel. Dobre, poď sem, poď. Dobre, idem si tu zakempiť. Adam X je naspäť. Dobre. Tuto prejdem. Toho Colta by sme ako popravde mohli dať. A vrátim mu ultinu. Nie ten Frank. Ten Karl ešte. Ešte tam ten Karl do toho. Takže si. Zase. O čom to hovorím? Hovorím o tom, že všetci tu na mňa idú. Fuj. Dobre, Róza. Mám 9 powerov. Ja ako moc nezomiera. Teraz toho Franka. Zapo. Toho psa. A ten kanón. No dobre, tak to musím udržať. Musím to udržať. Róza, nech ma. Dobre, nie, Adam X preží to. Není to Adam, je to Adam X. Nie. To není možné. No dobre, tak už asi myslím, že to je vhodný čas ukončiť. Ak sa ti video páčilo, tak tam určite nezabudni dať like a odber a potom tam klikni na zvonček. Tak sa maj a čau.